Ja sa z toho teším, čo sa udialo na konci tejto relácie, pretože my sme približne pred tými 9 mesiacmi končili na začiatku tohto kalendárneho roka predchádzajúcu sezónu alebo predchádzajúcu sériu 7. neba tým, že bol Lukáš, ktorý mal nádor na mozgu. Otec troch detí, otec mladej rodinky, mama Majka, teda žena Majka, proste všetko také akože proste fajn. Až kým mu nediagnostikovali nádor na mozgu. Poviem pravdu, v tej chvíli to bolo definované aj zo strany tých, čo písali, asi mu idete plniť posledný sen. To vyzeralo, že proste s Lukášom je veľmi zlé. A ten jeho sen bol, aby on je milovník tublatanky a proste chcel, že súkromný koncert tublatanky. Tak mu nádherný koncert Maťo Ďurinda s tublatankou urobili. A toto, čo bude v závere tej dnešnej, teda to, čo bude v závere tej nedeľnejšej relácie, to je to, že to bude prekvapenie pre Maťa Ďurindu. Ja som zavolal do štúdia a on akože, čo to mám robiť? On nevedel, akože skutočne nevedel. Ja hovorím, pamätáš si ty na tento príbeh? Jasné, Lukáš, a to veľmi zle to s ním vyzeralo. Chodiť nevedel. Tak hovorím, hej, tak sa pozeraj. A otvorili sa dvere a Lukáš prišiel po svojich. Samozrejme o paličke, samozrejme, že ťažko, ale taký krásny dôkaz toho, že proste, aj keď to už vyzerá zle, aj keď už si mnohokrát ľudia myslia, asi prehrávam, to telo si v sebe dokáže proste nájsť nejak dostatok sily a ukázať, že nevzdám to. A nevzdal to ten Lukáš a musím povedať, že samozrejme okrem toho, že medicínsky tam zafungovali nejaké veci počas pražskej liečby, ale my sme vtedy robili tejto rodinke zbierku. A tie peniaze, ktoré sa vyzbierali po relácii, tie slúžili na to, že oni to potom využili na cestu a na ubytovanie manželky, keď sa išlo do Prahy na protonovú liečbu. Takže aj taký dôkaz toho, že tie peniažky, keď sem tam vás tak vyzývam v relácii, že pomôžte tým rodinám, tak toto je tak, fakt taký jasný dôkaz toho, že nejdu na zmar, alebo že nie sú to peniaze, ktoré by sa len tak rozhádzali. Nie. Tí ľudia to vedia úžasne využiť a Lukáš v nedeľu večer bude toho krásnym príkladom.